Varšavu, Ostravu, Brno, Bratislavu, Győr s budúcim napojením na Viedeň a Budapešť s možným prepojením na Bukurešť bude spájať vysokorýchlostná železničná trať. Ide o projekt celoeurópskeho významu a na trati by mali premávať vlaky s minimálnou rýchlosťou 250 km za hodinu. Na starostu Ružinova bude v komunálnych voľbách kandidovať aktivista a publicista Ivor Švihran. Neuchádza sa o podporu žiadnej politickej strany ani hnutia. Medzi svoje priority zahrnul zvýšenie bezpečnosti na cestách, rozvoj cyklodopravy i riešenie kritickej situácie s parkovaním. Polícia vyšetruje okolnosti vzniku požiaru vo Vajnoroch, ktorý cez víkend zničil približne 5 až 7 hektárov poľa. Vypuknúť mal krátko pred 13. hodinou v blízkosti Rybničnej ulice. Evakuácia okolitých domov nebola potrebná, rovnako nedošlo k zraneniu osôb. Príčiny a okolnosti vzniku požiaru vyšetrujú policajti okresného riaditeľstva policajného zboru v Bratislave 3. Kultúrne leto v Ružinove bude naozaj bohaté. Okrem filmového programu Pod holým nebom v amfiteátri pri Štrkoveckom jazere prinesie aj ďalšie aktivity. Bezplatné meditačné cvičenia jogi s Fredim Icem, chôdzu so špeciálnymi chodeckými paličkami Nordic Walking a aj tai chi pre seniorov v parku Andreja Hlinku. Slovenské národné múzeum, historické múzeum, mení otváracie hodiny na hrade. Bude otvorené denne okrem utorka od 10. do 18. hodiny, posledný vstup je o 17. hodine. Múzeum pripomína, že aktuálne je až do konca roka predĺžená výstava Rimania a Slovensko. Na pultoch obchodov nájdete už len zálohové fľaše či plechovky. Obchodníci môžu predávať nápoje už len v takých jednorazových obaloch, ktoré sú zaradené do systému zálohovania. Slovensko sa stalo prvou krajinou v Strednej Európe, ktorá spustila zálohovanie jednorazových nápojových obalov.